Budeme veľmi sa Ty si aj co, už aj kameraman? Dříve fotograf, teďka kameraman. Ktoré je také kombinované, netradičné. Obyčajne tu máme vernisáže. Teraz bude taká netradičná vernisáž a zároveň aj akcia, ktorá sa volá Rodný môj kraj. Takže na úvod vás všetkých vítam. Geológie od skamenelín, ktoré som nedávno našla v Smrdakoch a ktoré má tu aj pani starostku nachystané výkestke. Ale sú aj takí, ktorí toto zveľaďujú našim priateľom a známym. Ja by som chcela ešte dať priestor hudbe a niečo povedal, lebo on sa s ňou najvíc dobre kamarádi. Nový už ne, ja už niekoľko rokov sa tému venujem, ale tajne v kotelni teda sa snažím niečo vyrezať, keď zeženem dobré drevo a keď sme to sem ráno donesli a prepáčte, že budem po záhorácky, ale po slovensky mi to ozaj fakt mi to nejde. A takú malú túto počúvajte, že kuna, srnka, srneček, jastráb, juríček, lasica, králik, zajíček, stehlíček, pro neho, pro tých, ktorý juríček je taká obdoba lastovičky, áno. Stehlíček, včil som si ešte spomenul v Valce, že Kačicová, doktorka. Áno, možno, že si spomenete, že ešte aj nejaké iné zvírence obývajú tady záhory. Okrem tohoto všetkého, co je tadyto, vlastne tému bylo rok, výročia ročného, tak sem si dovolil tú pumu zviečniť. Áno, lebo je tu napísané, že rodný môj kraj. A tá puma si vybrala záhory, nešla ani na stredné Slovensko, ani na východ, ale tu sa jej ľúbil najviac, to je najviac tých zvierat. Býva vidieť to len isto. Áno, nikto presne nevidel, že toto je tá puma a ja bych miel takú ideu, že keby sa spravila taká cena. Že či dostáva s nás porážku, áno, z tých záhorákov nevíme, že čo sa s ním stalo. Okrem toho už môžeme pozorovať to, že už tu byl medveď. V Moravském Jáne po ňom len paty ostali. Videli ste? Takže to je tak a čo sa týka teda tej pumy, vidíte, teda do toho dreva sa mi ju tak chcel dať, že taký jasný pohľad sa mi dal, lebo nekupuje za euro 60 benzín tá puma,
nepije český alkohol, takže... Ja som, ešte mám čas, ale Trošku ešte drží, ale už 6 je na prvého a naozaj sa to už... No Full HD teda, ako ďakujem. Potom sa uvidím zase na YouTubeku, ne? A...